tak skúsim zodpovedať otázku, v čom by mohol byť svätý František vzorom pre mladých dneška. Tak asi v húževnatosti, vytrvalosti a trpezlivosti, lebo dnešná mládež niekedy stráca takú vôľu, má veľmi málo takých perspektív do budúcnosti, nie je vždycky taká trpezlivá a práve František môže byť takou inšpiráciou pre nich v tom, že ako sa môžu stať svedcami dneska. Napríklad, keď sa raz rozhodnem pre nejakú vec, či už je to manželstvo, zasvetený život, alebo aj ten laický stav, tak v tom tak pevne vytrvať a zároveň hľadať tú cestu, ako sa lepšie spojiť s Bohom a byť mu viac verný. A zároveň svätý František môže byť aj takým vzorom takej prelomovosti alebo niečoho takého šokujúceho. Dnešná doba je pre všetkých taká šokujúca a veľmi rýchlo sa meniaca. Svätý František robil také rôzne šokujúce veci na tú svoju dobu. Aj dnešní mladí môžu byť pre súčasný svet, ako aj cirkev v niečom šokujúci. Môžu zaujať, môžu cirkev posunúť neustále k lepšiemu a dávať ideál aj pre tých druhých, možno starších, že ako môže byť človek neustále duchovne mladý a svieži. Tak prajem všetkým nám, ktorí sme mladí duchom, aby sme dokázali byť pre všetkých takým vzorom, aby sme boli tým zapáleným ideálom a takou húževnatosťou kráčali za Kristom.